Pamätáš si ešte na tento zápas? Je 18. február 2010, noc, keď Dávid zlomil Goliáša. Aréna vo Vancouveri praská vo švikoch. Na jednej strane ľadovej plochy stojí červená mašina, tým nabitý ofenzívnymi superhviezdami. Ovečkin, Malkin, Datsjuk. Hráči, ktorí na ľade bežne naháňajú superom strach. No na druhej strane stojí partia chalanov z maličkého Slovenska, odhodlaná nepredať kožu lacno. My sme mali tiež svoje ofenzívne superhviezdy na čele s Marianom Hossom, Marianom Gáboríkom či Pavlom Demitrom. V defenzíve sme mali opory ako Zdeno Chára a Lubomír Višnovský. Rusi od úvodného bully potvrdzovali rolu obrovského favorita. Snažili sa okamžite vnútiť nám svoju hru. Hrali rýchlo fyzicky a tlačili sa do nášho obranného pásma. Ich cieľom bolo dať rýchly gól a zlomiť náš odpor hneď v zárodku. Ruská ofenzíva sa valila ako lavína. Každý ich útok vyzeral ako dokonale zrežírovaná búrka. No v slovenskej bránke stal v tú noc čarodejník. Jaroslav Halák čelil strelám, ktoré mali za každým skončiť v sieti. V úvodnej tretine sa začal rodiť Halák ako hlavný hrdina večera. Rusi nás prestrieľali, no on pôsobil mimoriadne isto. Zneškodnil niekoľko nebezpečných pokusov od hviezd ako Ovečkin či Kovalčuk, čím dodal celému tímu potrebný pokoj. Hoci sme väčšinu času strávili v defenzíve, neboli sme len v pozícii fackovacieho panáka. Marian Gáborík či Marian Hossa dokázali svojou rýchlosťou pohroziť z protiútokov, čím nútili ruskú obranu a brankára Brizgalova ostať v strehu. Prvá tretina gól nepriniesla, ale dala našim chlapcom jasný signál. Dalo sa s nimi hrať. Bol to presne ten typ trpezlivého hokeja, ktorý sme potrebovali. Druhá tretina bola presne tým obdobím, kedy sa zápas naplno otvoril a napätie na ľade dosiahlo bod váru. Bol to boj o každý centimeter ľadu. Rusi vstúpili do tretiny s obrovskou intenzitou. Zorna Marková, Morozov otvoril skóre. Tak to bol veľmi smolný moment. Bezprostredne po tom, čo Kopecký naskočil na ľad, bezprostredne po tom, čo sme sa ubránili presilovke, prišla úspešná koncovka ruského kapitána. Alexej Morozov v čase 25:32 prepálil všetko, čo mu stálo v ceste a poslal Rusov do vedenia. Mnohí si možno povedali, že ten očakávaný scenár sa práve začína naplňať. Ale tento slovenský tím sa nezlomil. V druhej tretine sa naopak hra začala vyrovnávať. Chalani spresnili prihrávky, zrýchlili prechod cez stredné pásmo a Slováci začali čoraz viac zamestnávať Brizgalova. Do šatne sa síce išlo za stavu 0-1 z nášho pohľadu, no v tíme bola cítiť obrovská sila a odhodlanie. Každému na striedačke bolo jasné, že zápas je stále otvorené boisko. Do záverečnej 20-minútovky vstupovali Slováci s obdivuhodnou taktickou disciplínou. Tréner Jan Fields udržal mužstvo pri jasnom pláne. Hrať zaisťovane, zbytočne nechybovať v strednom pásme a trpezlivo čakať na svoju šancu. Rusi boli postupne frustrovaní z toho, že im naša obrana nedávala priestor na ich typické útočné kolotoče. Na začiatku 50. minúty prišiel moment, na ktorý celé hokejové Slovensko čakalo. Teraz si Demitra obhodil Nikulina, Mariano sa gól! Super Marian, číslo 2! Pavol Demitra s typickým prehľadom potiahol akciu do útočnej tretiny. Prilákal na seba pozornosť ruských bráňacích hráčov a v pravý čas poslal milimetrovú prihrávku na nabiehajúceho Mariana Hossu. Puk skončil v sieti a v hale Canada Hockey Place vypukol obrovský výbuch radosti. Rusi boli zaskočení. Očakávali, že po úvodnom góle zápas poľahky skontrolujú, no namiesto toho čelili tímu, ktorý s nimi hral absolútne vyrovnanú partiu. Slovenský tím dostal obrovskú dávku sebavedomia. V záverečných minútach tretej tretiny sme dokonca diktovali tempo a vytvorili si niekoľko nebezpečných príležitostí na dokonanie obratu ešte v riadnom hracom čase. Po sírene ohlasujúcej koniec tretej tretiny sa išlo do 5-minútového predĺženia. To sa hralo vo formáte 4-4, čo bol na ľade s hráčmi takého kalibru absolútny adrenalín. Viac miesta na ploche znamenalo pre ofenzívne hviezdy obrovskú príležitosť, no zároveň extrémne riziko. Predĺženie nakoniec neprinieslo tzv. Rýchlu smrť.
Taktická bitka zvíťazila nad otvoreným útočným hokejom. Ani jeden tím nedokázal prekonať výborne chytajúcich brankárov. A tak sa po 5 minútach ozval klaxón. Zápas dospel k absolútnemu vyvrcholeniu. Nasledovala úprava ľadu a scéna bola pripravená na jednu z najlegendárnejších kapitol. Samostatné nájazdy, v ktorých vzal osud do vlastných rúk Pavol Demitra. Stredový pás je už upravený a samostatné nájazdy otvoríme my. Skúšame tam praváka, Joško Štimpel. Krásny blafák! Paráda! Toto je výhoda tých pravákov, ako si to vedia takto natiahnuť na ten backendový blafáčik, to je prakticky nechytateľné. Alexander Ovečkin a proti nemu Jaroslav Halák. Ovečkin je majster. A teraz to dokázal. Ten puk prešiel pomedzi Halákové betóny. Ďalšia možnosť pre našich rozhodnúť. Pavol Demitra sa o to pokúsi. Teraz mu prajeme repete proti Brizgalovovi. Všetci chlapci na našej striedačke sa držia okolo ramien. Pavol Demitra skúša oblúk z opačnej strany. Demitra. Gól! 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 Vyhrávame nad Rusmi. Pavol Demitra a jeho priam ideálny kružnicový oblúk, ktorý vykreslil na ihrisku víťazný gól. Pán profesor Vysokej hokejovej školy. Gratulujeme tej tmavomodrej družine, ktorá sa teraz teší. Dvojnásobní majstri sveta podľahli slovenskému tímu, ktorý uchmatol 2 body Rusom. To sa absolútne nečakalo.